Ženia, kde si mladá? Čo sa stalo? Čo si im povedal? Ženešok, hovor! Hovor! Nevidíš, nemôžem, telefonujem. Komu? Nezavádzaj. Haló? Redakcia Hraničného večerníka? Áno, tu je Chrabrenko. Chcel by som... tak, koľko vás stojí inzerát? Tak chcel by som podať inzerát na celú stranu. Nie, nechcem predávať nič. Ja chcem dať inzerát na celú stranu, kde sa oficiálne zriekam syna. Ženu! Čo? Jak sa nedá? Tak na zoznamenie sa dá podať inzerát a na rozchod nie? Čo je nevhodné? Vy ste nevhodná! Viete, čo ten zasran mi urobil? No, zložil. Ženo, ty si sa zasa pohádal s Mikitom? Hej, keby ten mal svoj názor, tak s ním môžem sa pohádať jak otec so synom. Ale on len tlačí toto, čo mu hovorí tá jeho Ježibaba. Takže oni sa k nám nevrátia. Aj keby na kolenách, Polinka, tu doliezli, nevrátia sa. U mňa on skončil, bo dva syny je len jeden. Ženio, však nehovor tak, bo mi pukne srdce. Aj Mikita je náš syn. A vieš čo, by som sa ho nezriekla, ani keby odišiel s chlapom, nie to, že s Lidkou. U mňa skončil a hotovo. Ženio. A donies mi fotoalbum. Náš to ti je. Vystrihnem ho z každej fotky, lebo keď nie, tak ho zadusím. Ženio, prestaň, Luka! Takže nedonesieš. Dobre, ja si nájdem sám. Što ideš robiť ty? Što? Ja dám nožničky. Všetko nájdem. Što? Idem, že tu nikto mi nič nekoná. Luka, poď tu! Ňaňko ti zošalím, Luka! Hej, čo je? Pochal to. Ty, čo sa stalo? Syn, ty môj jediný, Luka. On pil? Hirša, zošalím. Ty nie že len jediný. Ty si prvorodený. Ozaj? A to odkedy? Od teraz. Ja som tvoj otec. A ty si môj následník. Súhlasíš? Polina? Sfoť mňa s mojim jediným a hlavne prvorodeným synom. Dobre, urobíme selfiečko. Ňaňu, čiže to znamená, že mi môžeš vrátiť mobil? Nič ti nevrátim.